Dobrý večer, asi je niečo po 8 hodiny a dneska som akože bol u jedného chlapíka, ktorý má dokonca stiahnuté tie moje videá, čo som porobil, aj proste čo som robil sám proste, a to je to, čo ma zahrialo pri srdci, že niečo som spravil pekného, komu sa to páčilo, takže ja som sa rozhodol, že pokračovať v tom budem, lebo má to aj hlavu, aj petu, a teraz mi napadla taká jedna myšlienka, že pod svetlom je najväčšia tma. Ja som akože teraz není pod svetlom priamo, lebo keby som bol pod svetlom, tak pod svetlom je najväčšia tma, akože môžem vám to nejak priblížiť, že by som bol pod svetlom, takže skúsime sa akože pozrieť, no. Vidíte ma? Nevidíte, takže pod svetlom je najväčšia tma. Takže, vážení priatelia, zdraví vás Jeffy Boy. Zase také vychytávky, také... Budú sa konať na nejaké také aj také bláznivé vecičky, ktoré sa budú konať. A bude sa to aj natáčať. A myslím si, že... Človek, keď robí bláznivé veci, tak si ho ľudia všímajú a hovorí, že to je iný človek nejaký ako ja a chcel by som byť taký istý. Ale proste, keď chceš byť taký istý, takže tak si povie, že budem taký istý a daj to zo seba von. Takže môj milý Jeffkači, zdraví vás Jeffy Boy, Jeffy Boy. Takže zapamätajte si, pod svetlom je najväčšia tma. Ahojte. Ešte som neskončil, takže ešte není koniec, ešte ne. Pozdravujem do Čech jedného chlapika, ktorý robil videá so mnou troška. A boli to videá také bláznivé, niektoré boli také na zamyslenie sa. A ja ho týmto chcem pozdraviť, takže... So Tom, zdraví ťa Jeffy Boy. Jeffy Boy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, Jeffy Boy. Jeffy Boy, Jeffy Boy. Jeffy Boy.